Ženy moje, keby som mala takéto vlasy, začínam nový život. Čo sa týka vlasov, mohli ste si všimnúť, že počas všetkých dielov som si tak pomáhala, jemne sa s nimi hrala. Naozaj milujem vlasy a urobíme si dva vlasové stylingy. Vlasy vždy robím až po líčení a dotváram taký celkový look. Použijem sprej na tepelnú ochranu. Tento sprej sa používa pred tepelnou úpravou, aby sa obalil vlas a neničil. Tento styling si urobíme ako doplnok k večernému líčeniu, čiže party. Ja si teda chytím všetky vrchné vlasy. Alebo dáme retro. Ženy, pripravte sa, ide 83. Všimli ste si na sociálnych sieťach, momentálne je veľmi retro štýl preferovaný. Okrem toho, že ho milujem a každý môj výsledný efekt trošku aj pripomína, zameriam sa na super vlasový styling.